V našom spravodajstve sme vás informovali o prebiehajúcich prácach na základnej škole Ľudovíta Štúra v Šalí. Budova telocvične prešla v júni sanáciou. Stavebné práce však stále nie sú ukončené. Aktuálne sa pokračuje rekonštrukciou dažďovej kanalizácie. Mesto do rekonštrukcie základnej školy investovalo v posledných rokoch nemalé peniaze. Prebehla už napríklad rekonštrukcia ústredného kúrenia, inžinierských sietí, zdravotechniky či sociálnych zariadení. Okrem toho minulý rok pribudlo nové osvetlenie v niektorých triedách či nové vybavenie telocvične. Momentálne mesto pracuje na rekonštrukcii dažďovej kanalizácie, ktorá už bola v havarijnom stave.